Čaute, vítajte u dnešného videa. Dneska tu máme krátky random vlog. Som tu so Lacom. Poď Lacomenom. Poď sem. A som tu s postihnutým retardovaným Romanom. Daj sem tú loptu, ty debil. Daj ju sem! A práve idem domov zo školy. Toto bude mať názov, že postihnutý vlog. No možno. Toto je tomuto chlapcovi už od malička asi viete. Romana, čo si chcel povedať? Čo si chcel povedať? Ty vieš čo? Dobre, určite u mňa na kanále budete vidieť challenge, určite aj sú to Jakubová. Áno, Margotkou. áno. Budeme šuvačkovať challenge, a urobím väčšiu bublinu. Ako bude A na mojom. Budeme to natáčať z dvoch pohľadov. Dobrý deň. Dobre, kedy ukončíme video? Hej, čo? A ja viem. Neviem. A určite už začnem natáčať, uvidíte. Aj mňa. Dobre, ak sa vám tento postihnutý random páčil, nezabudnite like, odber, komentár a... Počkajte, a ešte môj kanál budete mať dole v popiške.